Teraz sa ideme najesť a potom ideme sa sankovať a potom večer pôjdeme sa kúpať. Lara, popíš mi výhľad, jak sa ti ľúbi? Áno, čo sa ti ľúbi najviac? Mne sa ľúbi tam, tento ostrov. Tam. Ostrov? To není ostrov. Hory. Krásny dom. Poďme. No čo, Lara? More, to sa... Fuj, aké to je zlé. Ľudia, ideme teraz do Snowlandie. A potom sa kúpať. Radšej by si sa išla kúpať teraz, čo? Nie. Nie? Pred chvíľkou vravela, že ona nechce ísť. Choď. Thank you. Koľko ste platili za všetkých? 65. Prvá zastávka sem. Tu sú nejaké zvieratá. Neboj sa. Tohto robia ponožky, aj svetre. Pozri. Tu je guláš. Auuu, ti utrela hlavu. Poď tu k dverám, poď. To je aký tigrovaný zajac. Aha. To je Sunny. No. Sunnyho brother. Sunny! Sunny! Asta mi ide, to je aký zajac. Môžeme ísť tam. Ticho, boží ťa. Prečo? No, daj tam ty. Leopard klonovaný s osovou. Ach, sa škaredo pozera. Ježiš, jak sa na teba pozrela? Tam sa na teba. Na teba. Aha, jak si pozrela? Ide tam. Ide k tebe. To nejde, ale nemôžem. Tu ti sadne. Loreška, páčilo sa ti tuto v tejto zoo? Áno, ale nič moc. Áno, alebo nič moc? Nič moc. Choď. Thank you. No, toto je krajšie. Ľudia ináč labyrint. Pozrite tu, skoro som sa zase vykotil. No poď, ty budeš navigovať. Sa nedá? Ništa? Nie. Jaj. Lara. Toto je zábava pri deti, fakt. Hlavne keď tu nemusíte blúdiť 6 hodín. No, začína byť sranda, lebo nenájdeme cestu von. OK, toto je pre deti fajn, ale pre dospelých na nervy. Blúdime dookola. Ešte, že nám ju pomohol ináč. Aby som tu bol do zajtra, ako sa poznám. Pozrieme si to, jak to vypadá z hora. Celý tento labyrint. Wow. Ideme. Ukáž hopaja. Viete, takto to vypadá. No vchod. Podľa mňa toto bude najkrajšie zo všetkých. Lari, poď sem, odfotia sa. A hneď môžeš, dobre? Toto vyzerá zaujímavo. Aha. Dávaj, vrtáš mu v nose. To je pekné. To je Sunny, lebo má také uši. Počkaj, to je... Toto veľmi dobre vypadá. Krásne to je. Ináč to je veľmi pekné. To sa mi aj ľúbi. Tam bude, v zelenou bude Olaf. A
Aha, to je Sonic. Tu je Aha, toto je Sonic. Máša. Máša a medveď. We missed one. I feel like we missed one. Like Mne sa to strašne páči. seals. A lot of fatty food because they need lots of fat to stay warm. Káče, Donald. No, aké to bolo? Veľmi výborné. Áno, Áno, ľúbilo sa ti to? áno. Čo sa ti ľúbilo najviac? Všetko. Všetko? Toto sa mi najviac ľúbi. Toto bolo mega však. Ľudia, toto sa mi veľmi ľúbilo. Až dvakrát. Dvakrát sme si spravili cestu. Tam je vchod, tu je východ. To bolo fakt mega. Toto bolo zatiaľ najlepšie. To je najlepšie zo všetkých. Áno, Choď tam dole. to chcem. Tam je, no choď. Aha. Tu má Valeria. Konec. Normálne som sa zlákol. Hello. Normálne som sa zlákol. Fuja. Chceš ísť tam k nemu? Choď. Okay, moment. Proszę. Ďakujem. Proszę. Thank you. Čo si robila? Zinga. To sa ako povedal? Nepotreboval to. Lara, Bez výjky. ja sa toho nedotknem aj na čele, ale to jebne po hlave. Fúľa, no. Kúpeš vonku? Áno. Áno. A ináč je teplá. Teplá voda je. Áno. Wow. Poď. Poď. Hop, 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 hop. Ešte pôjdeme do sauny. A potom naspäť sem do bazénu. Haha. Jo. Prdla si? Nie. Počul som si prdla. Ja nie. Ale áno. To tieto. Čo? Tieto. Čo ty? Som si neprdla. Ale prdla si si. Nie, ja som si neprdla. To si ja ty. To bubliny. Nie. Bubliny. Áno. Počul som takú rachot. Fazulovú rachot. To ja nie. Ale kde si prdla? Nie. To som cítil na chrbte, že mi niečo išlo. Ja nie. Vôbec. Nie? Nie. Radšej vypreč. To je full tiež. Ani netreba ísť do Afriky. Dobre. Ja. Vrátili sme sa zo sauny a z bazénu. Lara, konečne, čo? Môžeme ísť teraz zase hore na vodopád. No, ale teraz večer, tme. Fakt? Toto je krásna budova. Sledujte ten bazén vnútri. Môžem? Pivation. Na zdravie, Aňa. Lara? Toto sa dneska rozbije, môže? Ha? Táto pizza vyzerá super. Stále autom cez táto moja dcera, autom. Prečo autom? Preto, lebo sme dneska celý deň išli pešom. Áno, ale toto sem dal jedno pivo dneska. Lara, za chvíľku ideme domov, tešíš sa? Áno. Za kým sa tešíš najviac? Za Sanim, čo? Ľudia, za chvíľku odchádzame. Bolo to fajn. Ešte dáme kávičku s pekným výhľadom, ale nie odtiaľto. A potom 4 hodiny domov cesta. Sa mi podarí postrihať tento vlog. Možno to nebude na nejakej profesionálnej úrovni, ale aspoň je to dobrý začiatok, takže keď nezačnete, tak nikdy nebudete vedieť. A taká príprava na moju veľmi dlhú cestu v apríli. Lara, pozdrav ešte ľudí. Ahojte ľudia. A
ešte tuto oné. Mama nechce byť na zábere, ale... Ešte sa musí vytrénovať. Ale pozdravuje vás aj ona.